krst knihy a ako to dopadlo. Túto stredu som mala besedu spojenú s autogramiádou môjho debutového románu V tieni jeho ženy. Miestna knižnica ma oslovila a pozvala na takúto udalosť. Samozrejme, že ma to potešilo, aj ma to prekvapilo. Zároveň som nevedela, čo môžem čakať, pretože na ničom podobnom som nebola som tam ako aktívny účastník a nesedela som ani v publiku. Nevedela som si predstaviť, koľko ľudí príde. Mala som istotu iba, že príde moja stará mama, ktorá bola krstná mama knihy, moja mama a moja kamarátka Zuzka. Nakoniec však prišlo veľa ľudí, sála bola v podstate plná a vytvorila sa medzi nami neskutočná atmosféra. Taká priateľská energia, taká dobrá nálada. Tí ľudia boli tak prajní, mňa to veľmi prekvapilo. A hlavne v dnešnej dobe, keď teda sú tie medziľudské vzťahy také, aké sú, bola som milo prekvapená. A dojatá. No to znie ako fráza, priznávam. Ale to sú moje najúprimnejšie pocity. Sme sa rozprávali o tom, prečo som ju napísala, prečo sa postavy správajú tak, ako sa správajú, prečo robia to, čo robia. A zároveň, keď už teda na konci potom prišli si pre knižku a chceli môj podpis, tak mi gratulovali, ľudia ma objali. Bolo to tak pekné, bože. Chcela som sa s vami o tento môj zážitok podeliť, pretože ste tu tiež moji priatelia. A keby niekto mal záujem o elektronickú verziu alebo o printovú, tak mi kľudne napíšte, veľmi rada vám ju odošlem. Pozor, ide o psychologický román, nemusí sa čítať ľahko. Čitateľky mi dokonca vnúkli nápad, aby som urobila aj audioknihu, takže pravdepodobne budem riešiť aj toto.